Začiatok nového kalendárneho roka je neodmysliteľne spojený s plesovou sezónou a výnimkou nie je ani obec Vysoká nad Kysucou, ktorá v sobotu 20. januára organizovala už poradí 16. ročník reprezentačného plesu obce Vysoká nad Kysucou. Už od 18:30 sa začali do priestorov vestibulu kultúrneho domu schádzať pozvaní hostia v podobe slávnostne upravených dám a štýlových pánov. Pri príchode im na spríjemnenie čakania do otvorenia plesu hrala ľudová hudba Muzička z Podgrúňa. Slávnostné otvorenie patrilo už tradične hlavnému hostiteľovi plesu, starostovi obce Vysoká nad Kysucou Antonovi Varechovi, ktorý sa úprimne poďakoval všetkým prítomným hosťom za to, že prijali pozvanie a zaželal im krásny večer a príjemnú zábavu. O neopakovateľný zážitok sa svojím hudobným a speváckým vystúpením postarala hudobná skupina Royal Skorne v sprievode svojej speváčky a zároveň i moderátorky slávnostného večera Lenky Bytčankovej. Kultúrny program počas tohto ročníka plesu výnimočne spestrilo jedinečné a skvelé sláčikové kvarteto zo Žiliny, ktorého podaní zazneli v dvoch hudobných vstupoch piesne od Mira Žbírku či neopakovateľné svetové filmové hity ako Piráti z Karibiku, Perimbaba, Forrest Gump či melódia z kultového filmu Krstný otec. O prípravu jedla a obsluhu sa počas celého večera starali šikovné čašníčky a čašníci z penziónu a reštaurácie Chalupár pod vedením majiteľa Radoslava Hetlajša. Výborné jedlo, obohatené o modernú gastronómiu a skvelá obsluha dodali tomuto podujatiu špičkovú úroveň a noblesu. Plná sála hostí až do skorých ranných hodín bola iste neklamným znakom toho, že 16. ročník reprezentačného plesu obce Vysoká nad Kysucou sa vydaril a samotní organizátori plesu sa už dnes tešia na ďalšie stretnutie budúci rok.